spánkové apnoe a to sú veci, ktoré dokážu narúšať naozaj nielen tú zdravotnú stránku človeka, ale aj spoločenský život. Keď mám partnera, tak asi nechcem, aby som chrápal a narušil aj nemu ten spánok. Čiže to sú naozaj také veci, ktoré veľmi úzko spolu súvisia. Aj napríklad jedna taká ďalšia vec je, že keď ja sa dostávam do toho sympatikového stavu, napríklad tým chrápaním, alebo keď dýcham tými ústami rýchlo a plítko, tak ten sympatikus, on súvisí aj s tým, že sa mi vylučuje menej adiuretínu, ktorý slúži na zadržiavanie keby moču. Čiže ľudia, ktorí majú dysfunkčné dýchové vzory počas noci, sa častokrát viacej budia a majú potrebu ísť na tú toaletu a potom to môže zase súvisieť aj s tým, že majú spali.